je už za mnou ako ťažký sen. Vďaka za všetkých verných druhov, vďaka, o Pane, za ľud náš. Vďaka, že máme silu znášať krivdy v každý čas. Vďaka za moje pracovisko, vďaka za každý drobný zdar. Vďaka za hudby krásu čistú, aj za piesne dar. Vďaka za to, čo zarmútilo, vďaka za to, čo poteší. Vďaka, že vedieš boskou silou, priateľ najlepší. Vďaka, že môžem Teba chváliť, vďaka, že ducha dáš mi tiež. Vďaka, že na blízku i v diaľke ľudí miluješ. Vďaka, že Ty nám dávaš spasu, vďaka, toho sa pridržím. Vďaka, že verím Tvojmu hlasu, že Ti náleží. Ja poznám úmysly, ktoré mám s vami, znie výrok Hospodinov, dať vám budúcnosť a nádej. A tam bolo iba takéto hlavné heslo, dať vám budúcnosť a nádej. Tieto dve slova boli tak extra zvýraznené, budúcnosť a nádej. A možno ako také prvé, čo ma pri týchto slovách napadlo, bolo to, že veľa vecí, ktoré sme mohli obdivovať počas týchto 3 dní a ktoré nás aj dnes čakajú, sú takým ovocím tej slávnej minulosti, ktorá nás neraz tak veľmi ohoruje, ale zároveň sa niekedy môže stať, že keď prechádzame tie krásne hrady, zámky, že si tak povzdychneme, že aké to bolo niekedy krásne, aké veľké veci sa dokázali vybudovať, že dnes je to už trošku iné a niekedy možno aj takej tej vlastnej osobnej úrovni tiež si pomyslíme, no, že veľa tých krásnych vecí je už za nami a to, čo je pred nami, je nejako tak naplnené takými nejakými zmiešanými pocitmi, obavami a niekedy to na nás tak možno doľahne a práve do týchto našich situácií zaznievajú tieto slová, ktoré napísal prorok Jeremiáš do nie ľahkej situácie Božieho ľudu, ktorý bol nejako my na cestách, ale boli ďaleko v exíle, ďaleko od domova, prežívali rôzne ťažkosti, nevideli ten celkový plán, aký má Pán Boh s nimi, či ešte vôbec sa niekedy budú môcť vrátiť do svojej domoviny. A práve tam zaznievajú tie slova: ja mám s vami plán, mám pre vás budúcnosť a nádej. Teda my môžeme si byť istí, že tieto slova nie sú len takým želaním, ale sú výrokom živého Boha. Nie my, ale On pozná úmysly, ktoré má s nami. A to je vlastne aj takou úľavou, pretože priznajme si, nie vždy rozumieme cestám, po ktorých náš život vedie. Aj na tomto zájazde sme možno niekedy nevedeli, kam presne ideme, ale dôverovali sme nášmu pánovi sprievodcovi, tým plánom a tomu programu, ktorý mal pre nás pripravený. A presne tak je to aj v živote viery. My nevidíme celý plán,
ale poznáme toho, kto ho má a kto vedie nás všetkých s láskou. Božie úmysly nie sú chaotické, nie sú trestom a nie sú náhodou. Sú naplnené budúcnosťou a nádejou. A tá nádej nie je len taký slepý optimizmus, ale je to nádej zakorenená v Bohu, ktorý zostáva verný aj vtedy, keď sa veľa vecí zmení, aj vtedy, keď sa nám zdá, že veci nejdú tým najlepším smerom. Dnes nás ešte čaká krásny posledný deň, aj počasie nám vyšlo. Tešíme sa, že aj túto chvíľu nás prevádza to slovo, ja poznám úmysly, ktoré mám s vami. A to nám stačí, lebo Pán Boh vie. A v jeho pláne sme my všetci, v jeho pláne je vždy miesto pre nádej. Ich teda aj tento posledný deň je pre nás takou duchovnou sprúhou, povzbudením. Ďakujeme Ti za všetky dni, ktoré sme tu mohli prežiť, za všetky krásne chvíle, ohorujúce veci, pamiatky, ale aj naše priateľstva. Ďakujeme Ti za Tvoju prítomnosť, Tvoju ochranu na každom kroku. Daj, aby sme aj naďalej kráčali s dôverou, že Ty poznáš úmysly, ktoré máš s nami a že v tých Tvojich úmysloch a plánoch je každý jeden z nás a je tam naša budúcnosť a je v nich i naša nádej. Amen. Myslím, že by sme mali mať všetci zverníkov oslávme Pána, všetci, čo ho ctíme. 381. Oslávme Pána, všetci, čo ho ctíme. Modlitba vrocná, nech sa k nemu vynie. Božiemu menu sláva, česť buď vzdána. Oslavme Pána. Otec dobrý, život nám daroval. Predošlej noci verne opatroval. Zostanku sviežich prebudil do rána. Oslavme Pána. Želom myslieť, srdcom cítiť vieme. Krista milovať, bližným slúžiť chceme. To sú tiež dary jeho požehnania. Oslavme Pána. Verný strážca, studnica dobroty, Hospodin mocný, chráni